Pre lacné coiny a balíky do Fifi navštívte stránku FIFA Coin Zone a použite kód FUZI pre 5% zľavu. Kvalitka ľudia, sorry, chcel som robiť z tohto dramatický moment, tak asi nie. Tak, pokus číslo 2. Tak ani na pokus číslo 2 ľudia sa nám to nepodarí. Dobre, pokus číslo 3. Lionel Messi, dobre, teraz si hovoríte, prečo si kúpil Usmana Dembeleho, to aj Messiho, obyčajného. A máš aj Griezmana, hej, že ti ideš predstavať tým, alebo čo? Ľudia, vítajte v tomto videu. A ako možno poznáte podľa názvu, ideme si vyskúšať nové, mega barcelonské trio. Tým je samozrejme momentálne Antoine Griezmann, ktorého sme spravili futy z kartu skoro zadarmo z klubu. Úplne neuveriteľné staty, proste o trošku horší ako Hetoc, ale bol o skoro polovicu lacnejší. A my sme hovorili, že to spravili skoro zadarmo. Potom sme kúpili samozrejme Lionela Messiho, hej, má tu aj lovca proste, no ale my ho sabneme a máme tu aj Usmana Dembeleho, čiže nie Musa Dembele, zase som retardovaný asi. No, takže Usman Dembele, bum, úplne neuveriteľné karty, všetky tri. No a teraz, keď si hovoríte, že no tak čo ideme s nimi spraviť, ideme si ich vyskúšať v jednom zápase spolu do tria, čiže Dembeleho tam vlastne môžem dať rovno od začiatku, jop, a Griezmana nie, že, jop, to mi, aba, len Pepe bude, viete čo, prežijeme to, Pepe bude na 10, hej,
Teda Pepe bude na 7 a Griezmann bude na 10, keby sme tam sabovali Griezmanna, Griezmann bola 5 a jediné, čo tam sabeneme, už bude iba Messi, ktorý bude na 5 chem, tak či tak. Takže dobre, toto bude, takto pôjdeme do zápasu. Hej, máme to tu proste takto pekne zlinkované a proste tuto bude ešte Lionel Messi. Ideme si vyskúšať toto trio. In-game vlastne budeme hrať proste 4-2-3-1. Heučko bude Griezmann, POZ-ko, práve SOZ-ko bude Lionel Messi, ľavé SOZ-ko bude Dembele a potom stredné SOZ-ko bude Pogba a tak ďalej. Čiže ideme rovno do zápasu, ľudia, ideme Division Rivals, dajme tomu. Ale viete čo, poďme Champs, ja si myslím, že čo sa stane, to sa stane. Aj tak asi to nestieme úplne celé dohrať, takže ja aj tak nemôžem hrať, čiže proste ten jeden zápas tam odohrám, aj tak by to malo byť v pohode. Dám ešte kondíciu a ideme do zápasu. Takže našlám do supera, ktoré aký tým bude čeliť. Triu MGD. OK, má futy z Alessandriniho, Kimpembeho, pekne to tam má spravené, bude určite asi 4-2-3-1 odhadujem. Hej, Bia, Benider, Fernández, Torres, Fernando Torres, útok, Alessandrini, SDZ-ka bude Kante plus neviem kto. Teraz mi to dalo, prehru mi to nedalo, že? Nie, prehru mi to nedalo. Okej, zmluvy mi to zobralo. Perfektne, tak pokus číslo 2. Inak ľudia, aby ste videli, tak dávam tu aj nejaké tie boosty, len tak, aby sme si ich vyskúšali úplne, že v plnej sile proste. Ten má skoro všetko perfektne, tak vylepšíme tú fyzickú silu a dajme tomu Messimu pridáme plus 3 na všetko, keďže hovoríme, keď Messi má TOTS kartu, tak keďže nemáme pekoiny na jeho TOTS kartu, tak aspoň mu vylepším tie staty plus 3, čiže vidíte, takto vyzerá ako karta, aj tak nie je dobrá ako TOTS Griezmann, táto karta bude podľa mňa teraz, keď som mu dal túto fyzickú boost, je lepšie ako TOTS Dembele, som mu dal proste si fyzickú boost tiež, proste aby sme si urobili nejakú tú srandu, tak v Champs si samozrejme srandu neurobíme, lebo Champs je Champs a sranda tam neexistuje, takže si urobíme tú srandu v Division Rivals. No a poďme teda rovno do zápasu. Takže pokus číslo 2, ty vole, toto video je celé failové. Máme tu, okej, okay. Toz Lacazette, Toz Eriksen, Toz Wijnaldum, Toz Bernardo Silva, obyčajný Fabinho, Headliner, Rashford, Toz Van Bissaka, obyčajný Ramos, Varane, Courtois. Okej, okay, toto rozhodnenie nie je endgame tým, má akože pár Toz kariet úplne super, ale potom má proste 4 obyčajné karty v tomto týme. My tuším, nemáme žiadnu obyčajnú kartu, no teraz Messiho, ale inak nemáme žiadnu obyčajnú kartu v týme, má 4, takže rozhodne asi to nehrá až tak často, možno to je nejaký trošku casual hráč, možno, nebudeme podceňovať, ideme tam rovno sabnúť Lionela Messiho namiesto Pepeho, vidíte, takto to teda bude vyzerať in-game, jop, a Lionel Messi rovno príde tuto na plac, čiže ideme sa proste pokúsiť s týmto triom rozdrtiť totálne týpka, aj keď mám bolia ruky. Takže to berte do ohľadu, hej, že možno to skončí 0-0, čo ja viem, čo sa stane, to sa stane. Pome. Pepe, ktorý ešte nebol vysabovaný, prihrá to na Dembeleho. Dembele, dobre, very nice. Usmane predelej. Dobre ho skosil, pekne Pogba, to je ono, aspoň Messi môže prísť. To bol taktický faul, jak nič, ani karta. Pome, Antoine Griezmann zase. Pekný dragback, pekná lakroketa. Poďme na Lionel Messiho. Teraz Lionel Messi, čo by myslí on? Pekne. To som nechcel tento skill, chcel som tento feint over, alebo jak sa to volá. Shoot. Poďme, Antoine Griezmann. Very nice. Poďme Dembele. Pekne, Usman. Skúšame to nakrátko. Lionel Messi. Boom. OK. Griezmann. Pekne. Antoine Griezmann stále ide. Ale neprejde cez posledného tam hráča, ale stále. Poďme, Antoine Griezmann. Poďme. Dva prihrávka, Messi, nedostane sa k nej, ale vybojuje to pre Breiru. Tento prihrávka na Messiho, Griezmann, dopredu. No to je ono teraz. Pekne na Lionela Messiho, Lionel Messi môže založiť túto útočnú akciu, prihráva to. Griezmann, pekne, ešte prihrávka, poďme, Usman Dembele, let's go. Neprešli sme ďalej, let's go, Griezmann, Dembele, ten použije svoj rýchlosť, teda zastaví. No, prihrá to na Griezmann. Prečo vďalky je pozorný, stále. Vo všetkom táto karta je myslím najlepšia vo všetkom, ešte keď som mu tam dal ten fyzický boost, tak úplne super, vidíte, tam oslavoval s Lionelom Messim, hej, a toto svoje perfektná, najlepšia, úplne typek sa určite teší, keď to teraz vidí na svojej obrazovke. No každopádne veľmi pekná strela, na to, že finish shoty už dávno nerfli, tak kvalitná finish shot, zelený time, nádherne namierené a Antoine Griezmann, nová posiela Barcelony,
sa presadzuje pre nás. Very nice. Dobre, Viera. Dobre, Griezmann, to je ono, to sa mi páči. Let's go, Griezmann, dopredu, nabehni. Poď. Teraz poďme, dopredu. Nice. Dobre, Dembele. Dembele, to je ono. Ale, Varan, som myslel, že ho pošlem na pár rok, ale nepodarilo sa to, bohužiaľ. Poďme vyskúšať nejaký ten centrik. OK, nič toho. Pozor. Lacazette, dobre dechá, Svedoraška, dobre dechá, please. Oh môj bože. No way. No way, no way, no please. Ukludníme sa. Všetko je úplne pod kontrolou, ľudia. Nemusíte sa absolútne ničoho obávať. Všetko je absolútne pod kontrolou. Mal som to všetko, celý čas pod kontrolou, od začiatku do konca. Vedel som, čo sa deje. Pohodička, nič sa nestalo. Vyhrávame 1-0. Ideme do druhého polčasu. Poďme. Na Griezmana. Griezmann, pekne. Vystrelí. Courtois, dobrý zákrok. Zase zelený time finish shot. Teda nie finish shot, vlastne zelený time proste shot. Zase Griezmann, proste Griezmann jediný tuto z tohto tria. Podľa mňa hra tak najlepšie. Poďme. Lionel Messi. Lionel Messi. Vyhrá to, OK. Tam Dembele. OK. Tu. Tu sme Dembele. Napáli to tam, zelený tam finish, ty koko. Zelený tam finish, petelica do rohu. Bránkar sa ani nepohol. Toto nevidím tak ten nepohol, že by sa bránkar nepohol. Takže vystrelíte a nepohne sa. A že skončí to bráne, tak som to myslel. Úplne neuveriteľné zakončenie, to si ešte raz pozriem s radosťou. Tužím, že to vôbec nebolo tečované, Courtois sa len tak obzeral a Ousmane Dembele sa presadiuje tiež. Takže, teraz je možno, že rád na Lionela Messiho. Uvidíme. A poďme, Messi to prihrá na Griezmana, Messi môže mať aspoň tú asistenciu a Griezmann z tohto zužitkuje. Krásny, som si ho tam obehol, poď ešte Griezmann, please. Chulit, prihrávka, boom, Pogbič, nope, poďme. Chulit. Chulit, prihrá to. Trošku neskoro. Pogba, aj tak sa do k tomu dostane, bum, prihrávka, ty kokosia, že to už je jasný gol, tyjo, Van Bissaka tam úplne na poslednú chvíľu vbehol, Vieira tým pádom nemohol zakončiť do brány, poďme to vyskúšať s Virgilom Van Dijkom, zelený time, dal úplne mimo, a je zle, Eriksen, decha, vamos, nice save, pome dopredu, nedostaneme sa dopredu, okej, okay. Roldy Silva centruje, okej, okay, very nice, a pome, Lionel Messi. Lionel Messi, Antoine Griezmann použije svoju rýchlosť a svoje skilly, aby obehol všetkých v obrane. Nepodarí sa mu to prejsť, ale cez Ramosa, okej, pome. Teraz Ousmane Dembele, to som počkal, dosť dlho som čakal, som myslel, že si ho vylákam. Nepodaril sa, presný opak sa stal, prišli sme o loptu. Takže týpek asi chce striedať, by som povedal. My vlastne sme už jedno striedanie sme minuli. Tak môžeme vyskúšať dať napríklad spraviť, že boom. Hej, dáme to na miesto Vieru. Boom, Pogba na SDZ-ko, keďže aj na SDZ-ku podľa mňa nebude mať problém zahrať. A môžeme ísť späť do zápasu. To je ono, krásne nábehy z obidvoch strán, Lionel Messi môže zakončovať. Pome. Leo, napal to tam! Courtois, tyjo, to vytiahol asi koncami prstov, tyjo, neuveriteľne. Neuveriteľný zákrok, pohne bránkara, pohol ho dobre, Courtois to chyta do rúk. Vás pozor na nábeh Marcosa Alonza, ktorý sa rúti na Decheu. Nikto ho nedokáže obrať. Dechea ho zastavil. Dechea v tomto zápase veľmi dobre chytá. Pár dobrých zákrokov urobil. A to je teda úctihodné od neho rozhodne. Poďme teraz dopredu. Eden Hazard, samozrejme. Je to trošku zvláštne, má tu Hazarda z Reálu. V podstate. Ako je to jeho Chelsea karta teraz, ale už je v Reále samozrejme. Takže Dembele prihráva na hráča z Reálu. Trošku tiež zaujímavé. Ale dajme tomu, jeden Hazard, to je ale foul, penalta, boom, penalta. Penaltu dám Lionelovi Messimu, keďže keby sme, každý stria keby dal gól, tak by to bol úplne super. Takže proste poďme to vyskúšať, či sa nám to podarí, Lionel Messi. Dáme to sem. A nabierí to sem, boom, posadíme do zlej strany. A je tu nám Lionel Messi, zakončuje tento penaltu. Tým pádom Vipek to asi rečpitne, alebo nejaké to striedanie ešte urobí, poďme sa pozrieť a je to tam. Vyhrali sme všetky, proste každý striad dal gól, je Dembele ešte aj k tomu asistencia, každý Griezmann najlepší, Dembele potom Messi potom. Podľa mňa veľmi dobrý výkon, otestovali sme si to trio úplne, že super, topka, najlepšie sa mi hralo asi s Griezmannom.
potom ani ten Dembele vôbec nebol zlý na tom krídle a Messi akože tiež nebol najhorší, ale samozrejme je to iba jeho obyčajná Gold Red karta plus 3 staty. Takže to bude všetko k tomuto videu. Ak sa vám páčilo, určite zanechajte like. Nezabudnite zanechať odber a zapnite notifikácie pre viac podobného kontentu z FIFA a tak ďalej. No a ja sa s vami lúčim. A čaute.